Piesňou Aká si mi krásna. Veľa vďaka a ešte raz váš potles. Takže mám tu čest byť na mene primátora mesta, byť na mene vašom, ktorí ste prišli a prijali pozvanie na tento koncert, poďakovať sa. A preto dovolte, prečítam vám zo pár krátkych sklov, s ktorými sa vlastne rozlúčime s týmito japonskými priateľmi. Tak, milí hostia, naše mesto má svoje srdce otvorené stále do hora. Aby sa každému, kto v ňom žije, alebo ho navštívi, hoci i na krátky čas, stalo príbytkom i miestom, kde sa schádzajú dobrí priatelia. Veríme, že ste sa medzi nami cítili príjemne a domov si odnesiete peknú spomienku na mesto Lipany i vaše účinkovanie u nás. Prajem vám teda veľa plných rokov, naplnených krásnym spevom, nech vaše piesne znejú svetom a vám veľa zdravia, šťastia a lásky. Podpore, ktorý sa uskutočil na tento koncert. Európska únia, Európske hlavné mesto kultúry, Európsky finančný mechanizmus, mesto Košice, mesto Košice, Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, Rapa, Rastislav Pistrany. Aj tento koncert bol obetovaný obeťam nedávnych povodní. Podporiť ich môžete zaslaním darcovskej SMS na číslo 877 v tvare DMS medzera povodne. Cena jednej SMS je 1 euro. Za vašu podporu vám ďakujeme a prajeme ešte príjemný zvyšok večera.
Okay, thank you.